Milí poslucháči, vítajte pri pokračovaní čítania z knihy Davida Alana Riveru Posledné varovanie dejiny nového svetového poriadku. Všetky časti si môžete vypočuť na našej webovej stránke www.ariadneknihy.sk, prípadne na našom telegramovom streame Ariadne knihy podcasty. Prajeme vám príjemné počúvanie. Po raste slobodomorárskeho hnutia a infiltrácii iluminátmi pokračujeme vo francúzskej revolúcii. Ilumináti sa tajne rozšírili do Francúzska do roku 1787, 5 rokov po plánovaní, prostredníctvom francúzskeho ročníka a revolučného vodcu grófa Gabriela Viktora Riquettiho de Mirabeau. Názov jeho rádu bol Leonidas, ktorého indoktrinoval plukovník Jacob Movilon, keď bol v Berlíne na tajnej misii pre francúzskeho kráľa Ľudovíta XVI. V roku 1786. Mirabeau predstavil princípy iluminátov v parížskej slobodomurárskej lóži Ami René, v preklade znamená priatelia sa znova stretli, neskôr premenovaný na Philalethes, a inicioval abého Charlesa Maurice de Talleyrand-Périgord, dvorného duchovného v rode Bourbonovcov. Najdôveryhodnejší členovia boli privedení do Secret Committee of United Friends. Je zaujímavé poznamenať, že skupina s rovnakým názvom vznikla v roku 1771 ako okultná skupina. Zasvetenia sa konali vo veľkej lóži iluminátov asi 30 míľ od Paríža v kaštieli Ermenonville, ktorý vlastnil markíz de Gérardin. Slavný podvodník Saint-Germain predsedal iniciačným obradom. Germain bol považovaný za portugalského žida, ktorý bol členom lóže Philalethes. Bol slobodomurárom, rozenkruciánom a patril do niekoľkých ďalších okultných bratstiev. Hovoril po taliansky, nemecky, anglicky, španielsky, francúzsky, grécky, sanskrtsky, arabsky a čínsky. Bol vraj synom sedmohradského kniežaťa Rákociho, vychovával ho posledný Medici, Gian Gaston, a študoval na univerzite v Siene. Povedal ľuďom, že žil po stáročia a poznal kráľa Šalamúna. V roku 1743 bol zatknutý v Londýne za to, že bol jakobickým špiónom a zaslúžil sa o založenie slobodomurárstva v Nemecku. Ako podvodník vystupoval ako Comte Bellamare, Marquis de Montferrat a Chevalier Schoening. Počas iniciácie museli noví členovia prisahať, že odhalia svojmu novému vedúcemu alebo tomu nadriadenému všetko, čo počuli, naučili sa, objavili, a tie, že budú hľadať a špehovať veci, ktoré by inak mohli uniknúť ich pozornosti a vyhnúť sa všetkým pokušeniam zradiť to, čo teraz počuli. Blesk neudrie tak rýchlo ako dýcha, ktorá ho zasiahne, nech je kdekoľvek. Gróf Alessandro de Cagliostro, tiež známy ako Giuseppe Balsamo, žid zo Sicílie, o ktorom sa hovorilo, že je jedným z najväčších okultných praktizujúcich všetkých čias, bol v roku 1780 zasvetený do rádu iluminátov v Mitau, nedaleko Frankfurtu, v podzemnej miestnosti. Neskôr povedal, že otvorili železnú krabicu naplnenú papiermi a vybrali knihu. Člen z nej prečítal prísahu mlčanlivosti, ktorá sa začínala takto. My, veľmajstri templárov. Bola napísaná krvou. Kniha bola náčetom ich plánov, ktoré zahŕňali útok na Rím. Zistil, že mali k dispozícii peniaze v bankách v Amsterdame, Rotterdame, Londýne, Janove a Benátkach. Zistil, že ilumináti mali 20 000 lóží po celej Európe a Amerike a že ich členovia slúžili na každom európskom dvore. Cagliostro dostal pokyn, aby išiel do Štrasburgu vo Francúzsku nadviazať počiatočné kontakty potrebné na podnietenie francúzskej revolúcie.
Identifikovaný ako veľmejster Prieur de Sion verí, že bol sprostredkovateľom medzi nimi a iluminátmi. V roku 1790 bol zatknutý v Ríme za revolučné aktivity. Francúzskí slobodomurári sa zaviazali k plánu zvrhnutia vlády pod rúškom slobody a rovnosti, ukončenie autokratických režimov, aby bola vláda ľuďom a pre ľud. Jeremy Bentham a William Petty, grof zo Shelburne, plánovali a režírovali francúzsku revolúciu, neskôr nasmerovali jej dej na Ameriku. V roku 1788 na žiadosť Mirabeau a Talleyranda Johann Joachim Christoph Bode, tzv. Amelius, ktorý žil v rokoch 1730 až 1793, právnik vo Weimare a slobodomurár, bol povolaný do Francúzska. Bol zasvetený do iluminátom na kongrese vo Wilhelmsbade a neskôr prevzal rád v neprítomnosti Weishaupta. Bode a Baron de Boucher, alebo inak nazývaný Bayard, holandský vojenský dôstojník v službách krajinského grófa z Hesenska Darmstadtu, aby zatajili účel svojej prítomnosti vo Francúzsku, povedali, že sú tam, aby preskúmali vplyv jezuitov na tajné spoločnosti. Avšak skutočným dôvodom ich prítomnosti bolo presadzovanie cieľov iluminátov vo Francúzsku. Operovali z lóže Amirény a zmenili jej názov na Philalethes, čo znamená hľadač pravdy. Marquis de Luchet, Mirabeau priateľ, vo svojej eseji o sekte iluminátov v januári 1789 napísal: Oklamaní ľudia, musíte pochopiť, že existuje sprisahanie v prospech despotizmu a proti slobode, neschopnosti proti talentu, neresti proti cnosti alebo nevedomosti proti svetlu. Každý druh omylu, ktorý sužuje zem, každý polovičatý nápad, každý vynález slúži na to, aby zapadal do doktrín iluminátov. Cieľom je univerzálna nadvláda. Intelektuáli známi ako encyklopedisti boli nápomocní pri šírení doktríny iluminátov. Čoskoro sa ďalšie lóže pripojili k filaletom, ako napríklad 9 sestier, The Lodge of Candor, ktorá zahraňala členov ako Leclos, Sillery, De Guyon, bratia Lametovci, doktor Gilotina Lafayette a propaganda, ktorú založil Condorcet, Abbé Sieyès a Rochefoucauld. Revoluční vodcovia vo Francúzsku ako Maximilien François Marie Isidore de Robespierre, ktorého Weishaupt postavil do čela revolúcie, Marquis Antoine Nicolas Condorcet, filozof a politik, vojvoda de la Rochefoucauld, Georges Jacques Danton, Marquis Marie-Joseph de Lafayette, generál štátnik, Jérôme Potion de Villeneuve, politik, Philippe Vojvoda z Orléansu, veľmajster francúzskeho slobodomurárstva, de Lautre, Fauché, Camille Benoît Desmoulins, d'Alembert, Denis Diderot, encyklopedista a Jean-François de la Harpe, kritik a dramatik. Títo všetci sa pripojili k iluminátom, ktorí nakoniec do roku 1789 infiltrovali všetkých 266 slobodomurárskych lóží, aj keď slobodomurári o tom nevedeli. Ilumináti vytvorili situácie, aby medzi ľuďmi vytvorili nezhody. Napríklad, vojvoda z Orléansu inštruoval svojich agentov, aby nakúpili toľko obilia, koľko mohli. Potom ľudia uverili, že nedostatok spôsobil kráľ úmyselne a že Francúzi hladujú. Kolegovia sprisahanci vo vláde pomohli vytvoriť nekontrolovateľnú infláciu. Tak boli ľudia zmanipulovaní, aby sa obrátili proti kráľovi, ktorého vláda posilnila strednú triedu. Monarchia mala byť zničená a stredná trieda utláčaná. Boha malo nahradiť náboženstvo rozumu iluminátov, že ľudská myseľ vyrieši všetky ľudské problémy. Počas prvých dvoch rokov francúzskej revolúcie, ktorá začala
V apríli 1789 ilumináti infiltrovali slobodomorárske lóže do takej miery, že prestali fungovať a namiesto toho sa zhromaždili pod názvom Francúzsky revolučný klub. Keď potrebovali väčšie miesto stretnutia, využili sálu kláštora Jakobínov. Táto revolučná skupina 1300 ľudí vznikla 14. júla 1789 ako klub Jakobínov. Ilumináti kontrolovali klub a boli priamo zodpovední za kvasenie aktivít, ktoré sa rozvinuli do francúzskej revolúcie. Lord Acton napísal: Otrasná vec vo francúzskej revolúcii nie je vrava, ale dizajn. Cez všetok oheň a dym sme vnímali dôkazy vypočítavej organizácie. Manažéri zostávajú usilovne skrytí a maskovaní, ale nie pochýb o ich prítomnosti od prvej chvíle. To sú tie oranžové revolúcie. To je len moja poznámka. Pri plnení plánu, ktorý požadoval zníženie populácie o 1/3 až polovicu, zomrelo viac ako 300 tisíc ľudí vrátane popravy kráľa Ľudovíta a jeho rodiny. Bolo to urobené s cieľom zabezpečiť stabilitu novej francúzskej republiky. V auguste 1792 po zvrhnutí vlády bola trojfarebná zástava nahradená červenou vlajkou sociálnej revolúcie, zatiaľ čo výkrik Vive notre roi d'Orléans, čiže nech žije náš orleánsky kráľ, ustúpilo slobodomorárskému heslu Sloboda, rovnosť, bratstvo. Tí, ktorí odpovedali správnymi slobodomurárskymi znakmi, mali ušetrené životy. V novembri 1793, keď sa masakre rozšírili po celom Francúzsku, boli cirkvi reorganizované podľa Weishauptovho tvrdenia, že rozum by mal byť jediným kódexom človeka. Talleyrand, ktorý sa stal biskupom Otine v roku 1788 kvôli svojej radikálnej reorganizácii cirkvi, bol exkomunikovaný. Stal sa poslancom Národného zhromaždenia, Jakobíni ovládali Národné zhromaždenie a Mirabeau sa pre všetky zámery stal francúzskym vodcom. V pravom demokratickom duchu povedal: Musíme ľuďom lichotiť bezdôvodnou spravodlivosťou, sľúbiť im veľké zníženie daní a rovnomernejšie rozdelenie, viac bohatstva a menej ponižovania. Tieto fantázie sfanatizujú ľudí, ktorí sploštia všetok odpor. Koniec revolúcie považovaný 28. júla 1794, keď bol Robespierre sťatý gilotínou. Thomas Jefferson, ktorý slúžil ako minister vo Francúzsku 3 roky v rokoch 1785 až 89, opísal udalosti ako takú krásnu revolúciu a povedal, že dúfa, že zachváti svet. Minister financií Alexander Hamilton povedal, že Jefferson pomohol rozbehnúť francúzsku revolúciu a v liste priateľovi z 26. mája 1792 napísal, že Jefferson voľne pil francúzsku filozofiu v náboženstve, vo vede, v politike, prišiel z Francúzska v momente kvasenia na podnecovaní, ktorého mal podiel. Jefferson napísal Brissotovi de Vorville vo Filadelfii v liste z 8. mája 1793, že je večne pripútaný k princípom francúzskej revolúcie. V roku 1987 počas cesty sovietského vodcu Michaila Gorbačova a jeho manželky do Spojených štátov, kde navštívili Jeffersonov pamätník, označila Jeffersona za jedného z najväčších svetových mysliteľov. Je zaujímavé poznamenať, že počas komunistickej revolúcie Nikolaj Lenin povedal: My, bolševici, sme jakobíni 20. storočia. Ilumináti a člen revolučného francúzskeho národného zhromaždenia Vicomte de Peraz bol svedkom 24-ročného Napoleona, ktorý odrazil obliehanie Toulonu v roku 1793 anglickými a španielskými vojenskými silami.
Barra, menovaný zhromažděním za hlavného velitele francouzské armády, se v roku 1795 stal členem 5členného riaditeľstva, které začalo riadiť Francúzsko a čoskoro sa stal najmocnejšou politickou osobnosťou v krajine. Do čela vojenských síl vybral Napoleona, v roku 1799 však Napoleon, templársky rytier, prerušil svoje putá s Barrasom, pretože sa obával, že sa Barra pokúša obnoviť monarchiu. Napoleon odstránil riaditeľstvo a v roku 1804 sa s podporou Talleyranda, ktorý slúžil ako jeho minister zahraničia, stal cisárom. Nechtiac ako bábka iluminátov, jeho vláda spôsobila totálny rozvrat Európy, ktorý bol potrebný, aby ilumináti získali kontrolu a zjednotili ju. Ukončil Svetú rímsku ríšu a v roku 1806 urobil zo svojho brata Jozefa kráľa Neapola. Jozefa nahradil Napoleonov švagor Murat, keď sa Jozef v roku 1808 stal španielským kráľom. Jeho brat Ludovít sa stal kráľom Holandska a ďalší brat Hieronym Westfalským kráľom. V roku 1810 Napoleon skonfiškoval obsah Vatikánskeho archívu, ktorý predstavoval 3000 debien dokumentov a odviezol ich do Paríža. Hoci väčšina bola neskôr vrátená do Ríma, niektoré si ponechali. V tom čase Napoleon zmenil tvár Európy, ale urovnal svoje vojnové cesty, a francúzska revolúcia nakoniec zlyhala, pretože Európa nebola úplne dobitá. Ilumináti okamžite podnikli kroky na jeho zosadenie z trónu, čo trvalo 5 rokov. Aby získal peniaze Wellingtonovým anglickým silám, Nathan Rothschild poslal peniaze svojmu bratovi Jamesovi, ktorý riešil finančné transakcie pre francúzsku vládu v Paríži, ktorý ich dostal Wellingtonovým jednotkám Španielsku. Okrem toho ilumináti tajne pracovali na uzatváraní dohôd, ktoré posunuli národné aliancie proti Francúzsku. Po porážke pri Waterloo bol Napoleon opäť deportovaný, tentoraz na ostrov Svätá Helena v Južnom Atlantiku, kde zomrel v roku 1821. Vo svojom testamente napísal: Zomriem skôr, kým príde čas, zabitá anglická oligarchia a jej nájomní vrahovia. Podnadpis: Ilumináti sa šíria do Ameriky. V roku 1785 bola v New Yorku založená Columbia Lodge of the Order of the Illuminati. Medzi jej členov patrili guvernér David Clinton, Horace Greeley, politik a redaktor New York Daily Tribune, Charles Dana a Clinton Roosevelt, predok Franklina D. Roosevelta. Roosevelt napísal knihu s názvom Science of Government Founded on Natural Law, teda veda založenia štátu na prirodzenom práve, ktorej napísal: Neexistuje spravodlivý boh, ktorý by veci na zemi usporiadal tak. Ak existuje boh, je to zlomyselná a pomstichtivá bytosť, ktorá stvorila biedu. Sám seba a ostatných členov označil za osvietených a povedal, že ústava Spojených štátov je deravá nádoba, ktorá bola narýchlo zostavená, keď sme opustili britskú vlajku a preto si vyžaduje revíziu. V roku 1786 bola v Portsmouthe vo Virgínii založená lóža, ktorej členom bol údajne Thomas Jefferson, nasledoval 14 ďalších v rôznych mestách 13 kolónií. 19. júla 1789 vydal David Papin, prezident Harvardskej univerzity, varovanie pre absolventov týkajúce sa vplyvu iluminátov na americkú politiku a náboženstvo. V
apríli 1793 Francúzsko vyslalo do Ameriky nového veľvyslanca Edmonda Geneta, aby mohol vyberať platby za americký dlh vzniknutý počas americkej revolúcie. Peniaze mali byť použité na financovanie vojny Francúzska s Anglickom. Jeho skutočným dôvodom, prečo tu bol, však bol získať politickú priazeň pre Francúzsko a šíriť iluminátstvo, čo sa mu aj podarilo, prostredníctvom založenia v úvodzovkách demokratických klubov. Washington povedal, že otrasú vládu v základoch. Zatiaľ, čo John Quincy Adams, najstarší syn druhého prezidenta Johna Adamsa, ktorý sa v roku 1825 stal šiestým prezidentom Spojených štátov, povedal, že tieto kluby sú tak dokonale spojené s parížskými jakobínmi, že ich pôvod od spoločného rodiča nemožno zameniť. Kvôli hrozbe iluminátov Washingtona Adams lobovali v kongrese, aby schválil zákon o cudzincoch a poburovaní, ktorý bol v úvodzovkách navrhnutý na ochranu Spojených štátov pred rozsiahlým sprisahaním francúzskych jakobínov, ktorých platení agenti boli dokonca na vysokých miestach vo vláde. V liste od Adamsa Jeffersonovi z 30. júna 1813 napísal: Určite ste nikdy nepocítili terorizmus, vzrušený Genetom v roku 1793, keď 10 000 ľudí v uliciach Filadelfie deň čo deň hrozilo, že potiahne na Washington, vyšiel z domu a urobili revolúciu. Nič iné ako zázrak nemohol zachrániť Spojené štáty pred fatálnou revolúciou vlády. Thomas Paine, autor a politický teoretik, pomohol iluminátom infiltrovať niekoľko slobodomurárskych lóží. Svoju lojalitu im dal najavo, keď v roku 1794 vyšla jeho kniha The Age of Reason, ktorá sa zaoberala úlohou náboženstva v spoločnosti, hoci veril Boha, nemohol prijať celú Bibliu ako fakt. Druhý diel vyšiel v roku 1796. Neoficiálny tretí diel s podtitulom Skúmanie proroctiev, ktorý vážne spochybňoval božstvo a existenciu Ježiša, a v roku 1937 o ňom londýnske noviny The Times hovorili ako o anglickom Voltaireovi. 9. mája 1798 reverend Jedediah Morse, pastor kongregačnej cirkvi v Charlestone v Južnej Karolíne, kázal v New North Church v Bostone kázeň o iluminátoch. Prakticky všetky občianske a cirkevné zriadenia v Európe už boli otrasené v základoch touto hroznou organizáciou. Samotnú francúzsku revolúciu možno nepochybne vystopovať k jej machináciám. Úspechy francúzskych armád treba vysvetliť na tej istej pôde. Jakobíni nie sú nič viac ani menej ako otvorený prejav skrytého systému iluminátov. Rád má založené pobočky svojich vyslancov pôsobiacich v Amerike. Pridružené spolky jakobínov v Amerike mali nepochybne za cieľ svojho založenia šírenie princípov osvieteného materského klubu vo Francúzsku. Považujem to za povinnosť, bratia moji, za akú som dlžný Bohu voči veci náboženstva, mojej krajine a vám, aby som vám v tomto čase čestne a verne oznámil tieto pravdy. Mojím jediným cieľom je v tomto alarmujúcom období vzbudiť u vás a u mňa patričnú pozornosť našim najdrahším záujmom. Ako verný strážca by som vás varoval pred vašim súčasným nebezpečenstvom. Neskôr v júli Timothy Dwight, prezident Yale University, povedal ľuďom v New Haven: Stanú sa naši synovia učeníkmi Voltaira a dragúnov Murata alebo našich dcér konkubín iluminátov. Aby prenikol do slobodomurárskych lóží v Európe, Weishaupt požiadal o pomoc Johna Robinsona, ktorý bol dlhoročným slobodomurárom v škótskom Ríte, profesorom prírodnej filozofie,
na Edinburgh University v Škótsku britským historikom a generálnym tajomníkom v kráľovskej spoločnosti v Edinburgu. Keď odišiel do Nemecka, dostal na štúdium Weishauptové revidované plány sprisahania, aby rozšíril vplyv iluminátov na britské ostrovy. Robinson však nesúhlasil s ich princípmi a po varovaní amerických slobodomurárov v roku 1789 vydal knihu s cieľom odhaliť organizáciu v roku 1798 s názvom Dôkazy o sprisahaní proti všetkým náboženstvám a vládam Európy pokračujú na tajných stretnutiach slobodomurárov Illuminati a Reading Society, ktoré prezentovali protestantský pohľad. Napísal: Pozoroval som, ako sa tieto doktríny postupne šíria a miešajú so všetkými rôznymi systémami slobodomurárstva, až sa napokon vytvorilo združenie s výslovným účelom vykorenenia všetkých náboženských zriadení a zvrhnutia všetkých existujúcich vlád Európy. V tom istom roku vydal abbé Augustin Baruel, francúzsky vlastenec, jezuita a slobodomurár 3. stupňa, svoje memoáre ilustrujúce históriu jakobinizmu, ktorý prezentoval rímskokatolícky pohľad. Obe knihy sa snažili varovať Ameriku pred sprisáhaním iluminátov, ale varovania sa nebrali vážne. Vydanie mesačníka z januára 1798 obsahoval list Augustusa Bottigera pre Poštas College of Weimar, ktorý obvinil Robinsona z nepresných vyhlásení a povedal, že od roku 1790 ustali všetky obavy iluminátov. Thomas Jefferson, o ktorom sa predpokladá, že je členom lóže Illuminati vo Virginii a slobodomurár, ktorý pomáhal iluminátom infiltrovať sa do slobodomurárskych lóží Nového Anglicka, poprel všetky obvinenia a opísal Weishaupta ako nadšeného filantropa a označil ho za Baruela. Odhalenia Blúznenie bedlemitov. Bedlem bol názov nemocnice v Londýne pre duševne chorých. Počas leta 1798 reverend Snyder, luteránsky minister, napísal list prezidentovi Washingtonu a priložil kópiu Robinsonovej knihy, v ktorej vyjadril svoje obavy z infiltrácie iluminátov do amerických slobodomurárskych lóží. Vo Washingtonovej odpovedi z 25. septembra 1798 napísal: Veľa som počul o hanebnom a nebezpečnom pláne a doktrínach iluminátov, ale ďalej povedal, že neverí, že sa zaplietli do lóží. Následný list od Snydera, ktorý žiadal upokojujúcejšiu odpoveď, vyústil do listu z Washingtonu z 24. októbra 1798, ktorý možno nájsť v The Writings of George Washington, zväzok 20, strana 518, ktorý bol pripravený pod vedením George Washington Bicentennial Commission a publikované s vládnou tlačenou Spojených štátov v roku 1941. Napísal: Nemal som v úmysle pochybovať o tom, že doktríny iluminátov a princípy jakobinizmu sa v Spojených štátoch nerozšírili. Naopak, nikto s tým nie je spokojnejší ako ja. Myšlienka, ktorú som chcel sprostredkovať, bola, že neverím, že lóže slobodomurárov v tejto krajine sa ako spoločnosti snažili propagovať diabolské princípy prvého alebo zhubné princípy druhého. To, že to mohli urobiť jednotlivci z nich, alebo že zakladateľ alebo nástroj použité na založenie demokratických spoločností v Spojených štátoch mohli mať tento cieľ a v skutočnosti mali na mysli oddelenie ľudí od ich vlády, je príliš zrejmé na to, aby to bolo vypočuté. Krátko pred smrťou vydal Washington ďalšie dve varovania pred iluminátmi. Okolo roku 1807 John Quincy Adams, hovorí sa, že organizoval slobodomurárske lóže v Novom Anglicku,
ktorý sa neskôr stal prezidentom v roku 1825, napísal tri listy plukovníkovi Williamovi C. Stoneovi, najvyššiemu slobodomurárovi, ktorom mu povedal, že Thomas Jefferson, tretí prezident Spojených štátov a zakladateľ demokratickej strany, používal slobodomurárske lóže na podvratné účely iluminátov. Tieto listy boli údajne uložené v knižnici Rittenburg Square vo Filadelfii, ale záhadne zmizli. Adams tiež napísal do Washingtonu, že Jefferson a Alexander Hamilton zneužívajú slobodomurárske lóže na účely iluminátov a uctievanie Lucifera, čo je zaznamenané v Adams Chronicles. Benjamin Franklin bol tiež obvinený z toho, že je členom iluminátov, ale neexistuje o tom žiadny konkrétny dôkaz. Zdá sa, že Jefferson bol hlavným predmetom hnebu každého. Federalisti ho obvinili, že je jakobínom a ateistom. Existujú určité dôkazy, ktoré naznačujú, že vo svojom boji s Johnom Adamsom o prezidentský úrad v roku 1796 používal demokratické spoločnosti a kluby jakobínov. Reverend Jedediah Morse identifikoval Jeffersona ako ilumináta. 4. júla 1812 reverend Joseph Villard, prezident Harvardskej univerzity, vo svojom prejave v Lancasteri v štáte New Hampshire povedal: "Existuje dostatok dôkazov, že v tejto krajine evanjelia bolo založených množstvo spoločností iluminátov a občianskej slobody, ktoré boli prvýkrát organizované z veľkej spoločnosti vo Francúzsku. Nepochybne sa tajne snažia podkopať všetky naše starobilé inštitúcie, civilné i posvetné. Tieto spoločnosti sú úzko spojené so spoločnosťami rovnakého rádu v Európe. Všetky majú rovnaký predmet. Nepriatelia poriadku hľadajú našu skazu. Ak by nevera vo všeobecnosti prevládla, naša nezávislosť by zrejme bola zničená. Naša republikánska vláda by takisto bola zničená." Bolo naznačené, že jedným z dôvodov, prečo Briti v roku 1812 vyplienili a vypálili Washington, bolo zničenie tajných dokumentov, ktoré odhalili zradu proti Spojeným štátom rôznymi ľuďmi vysoko postavenými vo vláde. Keď v roku 1791 tí, ktorí obhajovali silnú centrálnu vládu, zorganizovali federalistickú stranu, antifederalisti, ktorí uprednostňovali práva štátov a boli proti fiškálnej politike Alexandra Hamiltona, teda sekretára financií vo Washingtone v rokoch 1789 až 95, z ktorej mali užitok hlavne bohatí, zhromaždili pod vedením Thomasa Jeffersona, prvého ministra zahraničných vecí Washingtonu. Po ústavnom konvente v roku 1787 sa stali organizovanou politickou stranou, ktorú viedli guvernér New Yorku George Clinton, ktorý bol neskôr viceprezidentom za Jeffersona a Madisona, Patrick Henry z Virginie a Elbridge Gerry z Massachusetts, signatár deklarácie za nezávislosť. Antifederalisti boli zložení z nízkej vrstvy farmárov a zástancov papierových peňazí, ktorí sa ostro postavili proti silnej centrálnej vláde, ako je stanovené v Ústave Spojených štátov z roku 1789, a podarilo sa im pridať listinu práv. Boli proti jednotnej národnej vláde, vláde vyššej triedy a slabému programu delby moci. Jeffersonskí republikáni, tak pomenovaní kvôli antimonarchistickým názorom antifederalistov, mali moc v rokoch 1801 až 1825. V roku 1796 sa strana rozdelila na demokratických republikánov, ktorých organizoval senátor štátu New York Martin Van Buren,
ktorý sa stal 8. prezidentom Spojených štátov v rokoch 1837 až 1841, ktorí sa zaoberali právami štátov, záujmami farmárov a demokratickými postupmi národných republikánov na čele s Johnom Quincy Adamsom, Henry Clayom a Danielom Websterom, ktorí sa v roku 1820 zlúčili s federalistami. V roku 1826 sa demokrati republikáni stali známi ako obyčajní demokrati, zatiaľ čo národní republikáni sa stali jedinými republikánmi v roku 1854. A tak vznikol v tejto krajine, v Spojených štátoch, systém dvoch strán. Podkapitola Phi Beta Kappa. Bratstvo, známe ako Phi Beta Kappa, zorganizovali v roku 1776 študenti College of William and Mary vo Williamsburgu vo Virgínii, to je druhé najstaršie v krajine, založené v roku 1694, ako tajný debatný klub. Neskôr bol infiltrovaný a použitý na predstavenie princípov iluminátov v Amerike. Ich meno bolo odvodené od gréckého hesla Philosophia Biu Kuberuetes, čo znamená filozofia je sprievodcom života. Otvorený bol len pre vysokoškolákov a ich cieľom bolo urobiť z filozofie, nie náboženstva, hlavný princíp konania človeka. Až do roku 1831, kedy bola reorganizovaná a zmenená zo spoločenskej organizácie na čestnú spoločnosť pre vyššiu triedu s vysokým akademickým postavením, mali tajné gestá a stisky rúk. Počas roku 1700, keď to vyzeralo, že sa bratstvo rozpadne, jeden z jeho členov, Elisha Parmel, dostal grant na založenie pobočiek na Yale v roku 1780. Profesor histórie Yale Geddes Smith povedal, Yale ovplyvnil CIA viac ako ktorákoľvek iná univerzita, ktorá dáva CIA atmosféru triedneho stretnutia a na Harvarde v roku 1781. Boli založené tie pobočky, neskôr sa rozrástli na pobočky na 270 kampusoch s viac ako 500 tisíc členmi. Medzi ich členov patrili napríklad Tom Brokaw, komentátor NBC, Glenn Close, herečka Francis Ford Coppola, známy filmový režisér, Henry Kissinger, minister zahraničných vecí Spojených štátov v rokoch 73 až 77, asistent prezidenta pre záležitosti národnej bezpečnosti v rokoch 1969 až 75. Ďalej to boli Chris Christopherson, spevák, herec, Dean Rusk, prezidentský poradca, Howard Smith, komentátor ABC, Caspar Weinberger, americký minister obrany, John D. Rockefeller, J.R. Nelson Rockefeller, prezident George Bush, prezident Jimmy Carter, prezident Bill Clinton, prezident Franklin Roosevelt, prezident Woodrow Wilson, guvernér Jeb Bush z Floridy, senátor Joseph Lieberman z Connecticutu, Byron White, sudca najvyššieho súdu, Elihu Root, štátny tajomník, pôsobil v americkom senáte v rokoch 1905 až 1909, bol prezidentom Carnegie Endowment for International Peace. Aby som bol spravodlivý, musím povedať, že zahrnutie Phi Beta Kappa v žiadnom prípade nemá za cieľ zľahčovať akademické úspechy jej tisícok členov, alebo dať konotáciu, že ide o zlú organizáciu. Avšak jeho pochybné začiatky a skutočnosť, že mnohí z nich prišli z radov, z týchto radov na vplyvné pozície, určite je dostatočný dôvod na to, aby sme to vzali na vedomie. Ale viac než to, keď vidíte, že ich členstvo prechádza do iných organizácií, ako sú Bilderbergers, CFR, teda Rada pre zahraničné vzťahy a Trilaterálna komisia, potom to začnete vnímať ako možnú živnú pôdu pre ľudí, ktorí sú naklonení medzinárodnej agende, ktorá vedie k vláde jedného sveta.
Podkapitola Lebka a kosti, teda Skull and Bones. Organizáciu Skull and Bones založili na Yale University v roku 1832 a založili ju generál William Huntington Russell, ktorý neskôr pôsobil v zákonodárnom zbore štátu Connecticut v rokoch 1846 a 47. Ďalej Alfonso Taft, minister obrany v roku 1876, potom generálny prokurátor, americký minister, veľvyslanec v Rusku v rokoch 1884 až 85 a otec bývalého prezidenta Williama Howarda Tafta. Ďalej to bol Russell a Daniel Colt Gilmanovci pod názvom The Russell Trust Association v roku 1856. Russell toho roku navštívil Nemecko, kde bol vystavený iluminátom a možno aj zasvetený. Chcel založiť podobnú skupinu v Amerike, kde by sa ich synovia mohli stať členmi tajného rádu, ktorý by im dal zvýhodnené postavenie. Stala sa z nej čierna lóža slobodomurárstva. V roku 1873 sa niektorí študenti z Yale vlámali do ich sídla, budovy bez okien nazývanej Hrobka, ktorá susedila s kampusom, kde objavili svoje insignie, lebku a kosti, spolu s niektorými skutočnými lebkami a kostiami. V novinách Yale Iconoclast napísali: smrteľné zlo, lebky a kosti z roka na rok narastá. Russell Trust je dotovaný 54 miliónmi dolárov v grantoch pre absolventov a sú to absolventi, ktorí skupinu kontrolujú. Anthony Sutton, bývalý profesor ekonomie na Stanfordskej univerzite, napísal o skupine štvorzväzkovú sériu kníh a odhalil mená 30 vplyvných amerických rodín zo starej línie, ktoré prispeli do jej radov. Niektoré z nich môžu vystupovať ich línie späť do roku 1600, keď prišli z Anglicka, vrátane Whitney, Lord, Phelps, Wordsworth, Allen, Bundy, Adams, Harriman, Rockefeller, Payne, Davidson a Pratt. Každý rok sa za členov vyberie 15 juniorov, ktorí sa nazývajú rytieri. Po promocii sa nazývajú patriarchovia rádu. Od svojho vzniku bolo zasvetených viac ako 2500 absolventov Yale. Jej členovia sa asimilovali do každej oblasti podnikania a vlády. Medzi členov patria W. Averell Harriman, guvernér New Yorku a poradca rôznych demokratických prezidentov, William P. Bundy, editor časopisu Foreign Affairs CFR, J. Hugh Litke, spoluzakladateľ Pennzoil Oil Corporation, John Kerry, americký senátor z Massachusetts, David Bowen, americký senátor z Oklahomy, William Sloan Coffin, prezident Sainsbury's, Phi Beta Kappa, William B. F. Buckley, konzervatívny komentátor, redaktor National Review. Gifford Pinchot, otec ekologického hnutia, Potter Stewart, sudca najvyššieho súdu, William Taft, 27. prezident, Archibald MacLeish, zakladateľ UNESCO, Harold Stanley, investičný bankár, zakladateľ Morgan Stanley, Dean Witter, investičný bankár, Henry Lewis, časopis Time Life, Henry Davidson, hlavný partner Morgan Guarantee Trust, Alfred Cowleys, Scully's Communications, Richard Ellie Danielson's Atlantic Monthly časopis, Winston Lord, predseda CFR, veľvyslanec v Číne a námestník ministra zahraničných vecí v Clintonovej administratíve, Russell Wheeler Davenport z časopisu Fortune, Mac George Bundy, poradca pre národnú bezpečnosť prezidenta Johna Fitzgeralda Kennedyho, John Sherman Cooper, americký senátor z Kentucky, John Chafee, americký senátor z Rhode Islandu, Henry Stimson,
tajomník zahraničných vecí prezidenta Herberta Hoovera, Robert Lovett, tajomník obrany prezidenta Harryho Trumana, George W. Bush, 41. prezident, Bilderberger, CFR a člen trilaterálnej komisie do roku 1980 a George W. Bush, mladší 43. prezident. Tieto elity establishmentu prezývané Bonesmen sa stali členmi trilaterálnej komisie a rady pre zahraničné vzťahy a dosiahli vysoké pozície v administratívach rôznych prezidentov, kongresu a vlády v rôznych funkciách. Z týchto pozícií môžu využiť svoj vplyv na to, aby sa dopracovali k spoločnému cieľu jednosvetovej vlády. Skull and Bones, teda lepka a kosti a Phi Beta Kappa, svedčia o spôsobe fungovania iluminátov. Vedia, že ak dokážu uchopiť, ovládať a formovať mladé mysle, potom budú mať nevedomých pešiakov, ktorí budú plniť ich príkazy a mohli by byť vyzvaní, aby prispeli k ich úsiliu a k posilneniu ich úsilia. Raná história iluminátov nebola ničím iným ako semenom, ktoré bolo zasadené, preto sa kládol veľký dôraz na infiltráciu vzdelávacích inštitúcií s ich doktrínou. Ako každá trieda absolvovala vzdelávacie systémy sveta, tým viac ľudí tam bolo, aby zväčšili svoje plány. Časom ilumináti vedeli, že budú mať dostatok správnych ľudí na správnych miestach, aby mohli tajne presadzovať svoje ciele. Podkapitola Viedenský kongres. V roku 1802 tvorilo Európu niekoľko stoviek štátov, ktorým dominovalo Anglicko, Rusko, Rakúsko, Prusko a Francúzsko, ktoré bolo najmocnejšou krajinou. V roku 1804, keď Napoleon Bonaparte ovládol Francúzsko, jeho vojenské činy viedli k úplnej kontrole prakticky celej Európy. Aj dnes má Francúzsko viac pôdy ako ktorákoľvek iná krajina v západnej Európe. V roku 1812, keď Napoleon sa pohol proti Rusku, Anglicko, Španielsko a Portugalsko už boli vo vojne s Francúzskom. Neskôr sa k ním pridalo Švédsko, Rakúsko a v roku 1813 sa ku koalícii pripojilo Prusko, aby ukončilo obliehanie Európy a zaistilo svoj budúci mier opätovným nastolením spravodlivej rovnováhy síl. V roku 1814 koalícia porazila Francúzsko a v marci toho istého roku pochodovala do Paríža. Hranice Francúzska sa vrátili na pôvodné miesto z roku 1792, ktoré bolo stanovené prvým parížským mierom a Napoleon bol vyhostený na Elbu, malý ostrov pri talianskom pobreží Tucson. Po napoleonských vojnách sa ilumináti si teda mysleli, že svet bude unavený z bojov a akceptovali by akékoľvek riešenie na dosiahnutie mieru, no a prostredníctvom Viedenského kongresu, ktorý sa konal v rokoch 1814 až 15, Rothschildovci dúfali, že vytvoria akúsi ligu národov. Od septembra 1814 do júna 1815 sa na Viedenskom kongrese stretli štyri mocnosti spojeneckej koalície, víťazí napoleonských vojen, spolu s veľkým počtom vládcov a úradníkov zastupujúcich menšie štáty. Išlo o najväčšie politické stretnutie v dejinách Európy. Anglicko zastupoval Lord Robert Stuart, druhý Vicomte Castlereagh, Francúzsko s ministrom zahraničných vecí Charlesom Maurice Talleyrandom, Prusko s kráľom Friedrichom Wilhelmom III a Rakúsko s cisárom Františkom II. Ďalšími predstaviteľmi boli Frederik VI, dánsky kráľ, Maximilian Jozef, bavorský kráľ, Friedrich I. kráľ, Württemberský, Napoleon II., rímsky kráľ, Eugene,
de Beauharnais, miesto kráľa Talianska, saský kráľ Friedrich August I, grof Löwenhielm zo Švédska, kardinál Consalvi z Papežských štátov, veľkovojvoda Karol Bádenský, kurfürst William z Hesenska, veľkovojvoda Juraj Hesensko-Darmštatský, Karl August vojvoda z Weimaru, český kráľ, uhorský kráľ a emisári zo Španielska, Portugalska, Dánska, Holandska a iných európskych štátov. Hlavným záujmom kongresu bolo prerozdeliť dobité územia, vytvoriť rovnováhu síl, obnoviť prednapoleonský poriadok prostredníctvom kráľa Ľudovíta 18. vrátiť moc rodinám, ktoré vládli v roku 1789 a vrátiť rímskokatolícku cirkev do pôvodnej podoby. Diskusia sa točila okolo vytvorenia Federácie Európy, ktorá by vytvorila skupinu nezávislých kráľovstiev, ktoré by boli spojené prostredníctvom správneho riadiaceho orgánu, ktorý by okrem iného zabezpečoval vojenskú ochranu. V ich pláne sa Švajčiarsko stalo neutrálnym štátom, ktorý slúžil ako úložisko ich financií. V marci 1815 Napoleon opustil Elbu, pretože dôchodok, ktorý mu sľúbil kráľ Ľudovít 18. bol prerušený a on veril, že Rakúsko bráni jeho spoločníčke Márii Luize a jeho synovi, bývalému kráľovi Ríma, ktorý sa stal vojvodom z Rajštátu vo Viedni, aby sa k nemu mohol pripojiť. Navyše bol upozornený na rastúcu nespokojnosť s kráľom. Napoleon sa tak vrátil, začal 100-dňovú vojnu a bol okamžite označený za verejného nepriateľa. Koalícia na kongrese odložila svoje diplomatické záležitosti a zapojila sa do bitky. Krátko pred Napoleonovou porážkou pri Waterloo boli ukončené rokovania na Viedenskom kongrese a zmluva bola podpísaná 9. júna 1815. Druhý parížský mier v novembri vyhnal Napoleona do exilu na Svetú Helenu, ostrov vzdialený 1000 míľ od afrického kontinentu, od pobrežia afrického, kde zomrel v roku 1821. Ruský cár prezrel plánovanú Európsku federáciu, uznal ju za trik iluminátov a nechcel s tým súhlasiť. 26. septembra 1815 podpísali zmluvu o Svetej aliancii Alexander I. z Ruska, František II. Z Rakúska a Friedrich William III. Z Prúska, zatiaľ čo spojenci rokovali o druhom parížskom mieri. Zmluva zaručovala suverenitu každého panovníka, ktorý sa bude držať kresťanských zásad v záležitostiach štátu. Zmluva z nich urobila pravé a nerozlúčiteľné bratstvo. Alexander tvrdil, že dostal nápad z rozhovoru s Castlereagom. Castlereag neskôr povedal, že aliancia bola kusom vznešeného mysticizmu a nezmyslu. Prusko a Rakúsko tvrdili, že s tým súhlasili zo strachu z ruskej odvety. Hoci aliancia nemala na záležitosti žiadny vplyv, ostatným krajinám naznačila, že sa proti ním spojili a podarilo sa jej dočasne rozdrviť rastúce európske liberálne hnutie. Rakúsky minister zahraničných vecí knieža Clemens Fürst von Metternich, najvplyvnejší európsky štátnik a agent Rothschildovcov, povedal, že zmyslom jeho myšlienky na Európsku federáciu je len zachovanie spoločenského poriadku a je presvedčený, že Alexander bol šialený. V skutočnosti dôvodom Viedenského kongresu bolo, aby ilumináti vytvorili federáciu, aby mali úplnú politickú kontrolu nad väčšinou civilizovaného sveta. Mnohé z európskych vlád boli Rothschildovcom zadlžené, takže si mysleli, že by to mohli použiť ako nástroj na vyjednávanie. Ilumináti sa pri svojom prvom pokuse dostali desivo blízko k získaniu kontroly nad svetom.
Hlava rodiny Nathan Rothschild čakal na deň, kedy sa jeho rodina pomstí zničením cára a jeho rodiny, čo sa im podarilo v roku 1917. V roku 1916 bol v kongresovom zázname senátu na strane 6781 reprodukovaný dokument známy ako Tajná zmluva z Verony, ktorú 22. novembra 1822 podpísal Rakúsko, Metternich, Francúzsko, Chateaubriand, Prusko, Bernstedt a Rusko, Nesselrode a bol čiastočne dôvodom na vytvorenie Monroeovej doktríny. Jej účelom bolo urobiť určité zmeny zmluve o Svätej aliancii a v prvom článku sa uvádzalo: Vysoké zmluvné mocnosti sú presvedčené, že systém zastupiteľskej vlády je rovnako nezlučiteľný s monarchistickými princípmi ako zásada suverenity ľudí s božím právom sa vzájomne najslavnejším spôsobom zaviazali, že vynaložia všetko svoje úsilie na skoncovanie so systémom zastupiteľských vlád, nech už v akejkoľvek krajine v Európe existuje, a zabránili jeho zavedeniu tam, kde nie je zatiaľ známy. Tento dokument nepochybne reprezentoval zámery medzinárodných bankárov pri plánovaní zvýšenej nadvlády nad rastúcim svetom. Podkapitola Slobodomurári sa oddelia od iluminátov. V roku 1826 kapitán William Morgan, novinár a kamenár z Batávie v štáte New York, ktorý bol vysokopostaveným slobodomurárom v miestnej slobodomurárskej lóži, napísal odhalenie slobodomurárskeho rádu v knihe s názvom Ilustrácia slobodomurárstva, ktorá odhalila mnohé z ich tajomstiev týkajúce sa prvých troch stupňov. Krátko na to bol zatknutý a obvinený z krádeže a zadlžovania a uväznený. Ilumináti ho súdili v neprítomnosti, usvedčili ho zo zrady a nariadili piatim mužom na čele s Richardom Howardom, anglickým iluminátom, aby ho popravili. Keď ho prepustili z väzenia, varovali ho pred sprisahaním a pokúsil sa utiecť do Kanady. Howard ho chytil na hranici a odviezol do Fort Niagara, kde ho niekoľko dní držali. Slobodomurára, ktorý Howarda sprevádzali, ho odviezli na člne a utopili v rieke Niagara. Táto udalosť bola potvrdená čestným vyhlásením Averyho Elena, údajne v archíve New York City, ktorý počul Howarda podať správu o incidente na stretnutí templárskych rytierov St. John's Hall v New Yorku. Jeden z troch mužov, ktorí spáchali atentát, sa v roku 1848 priznal na smrteľnej posteli. Slobodomurársky vodcovia odmietli spolupracovať na zdlhavom vyšetrovaní, ktoré nikam neviedlo, keďže mnohí policajti boli slobodomurári. Všeobecný konsenzus bol, že Morgan sa náhodou utopil v jazere Ontario. Tlač, náboženskí vodcovia, umiernené a protiotrocké skupiny sa však zjednotili, aby odsúdili zjavnú vraždu. Vražda spôsobila, že viac ako polovica slobodomurárov na severovýchode Spojených štátov prerušila svoje spojenie s iluminátmi. Incident viedol k vytvoreniu prvého hnutia tretej strany v krajine, anti-slobodomurárskej strany v New Yorku. Chceli zastaviť aristokratické sprísahanie a zabrániť všetkým členom slobodomurárskych organizácií vo verejnej službe. Anti-slobodomurárski kandidáti boli zvolení do zhromaždenia v New Yorku v roku 1827. Na štátnom zjazde v Massachusetts v roku 1828 bol zriadený výbor, ktorý mal zistiť, ako ďaleko je slobodomurárstvo a francúzski ilumináti a ako sú prepojené. Výbor podal správu na stretnutí vo Faneuil Hall v Bostone 31. decembra a 1. januára 1829 a prijal nasledujúcu rezolúciu. Vyriešené na základe správy výboru menovaného s cieľom zistiť, do akej miery sú slobodomurárstvo a francúzsky
ilumináti prepojené, že existujú dôkazy o dôvernom spojení medzi vysokými rádmi slobodomurárstva a francúzskymi iluminátmi. Národné zhromaždenie sa konalo v roku 1830 vo Filadelfii a ďalšie v Baltimore v roku 1831, kde nominovali Williama Wirta, bývalého amerického prezidenta. Generálny prokurátor pod Monroe a John Quincy Adams ako kandidát na prezidenta zastupovalo ich 116 protislobodomurárskych delegátov z 13 štátov a hnutie sa uchytilo najmä v Novom Anglicku a stredoatlantických štátoch. Aj keď v roku 1832 vyhrali niekoľko kresiel v kongrese, Wirt zastupoval iba štát Vermont, zatiaľ čo Andrew Jackson, slobodomurár, vyhral veľké voľby. A strana bola zrušená v roku 1836, pretože protiotrokárske hnutie začalo zatieňovať ich činnosť. S Whigovou stranou sa spojil v roku 1838. Whigská strana sa neskôr asimilovala do demokratickej strany, strany slobody a strany slobodnej pôdy a republikánskej strany. 50 rokov po Morganovom zmiznutí zverejnil informácie o Morganovej smrti Tarlov Weed, majiteľ Rochester Telegraph a redaktor vplyvného Albany Evening Journal, ktorý pomohol založiť aj antislobodomurárskú stranu. Jeho hrob bol objavený v roku 1881 v Pembroke, v okrese Batavia v New Yorku. V hrobe na kuse papiera bol napísané meno John Brown. Brown bol údajne jedným z ľudí zapojených do zabíjania. Socha bola postavená na pamiatku Morgana v Batavii v roku 1882. Ďakujem vám pekne za pozornosť a pokračujeme v ďalšej časti pod kapitolou Ilumináti v Spojených štátoch. Všetky nahrávky a všetky časti si môžete vypočuť na našej webovej stránke www.ariadneknihy.sk alebo na telegramovom streame Ariadne knihy podcasty. Pokiaľ máte záujem podporiť vydávanie kníh nášho vydavateľstva, môžete tak urobiť na číslo účtu, ktoré je uvedené na našej webovej stránke a prípadne zaškrtnúť knižku, o ktorú by ste mali záujem a ktorú by ste chceli podporiť na titulnej strane. Ďakujeme za zdieľanie, pomoc a podporu. A na záver opäť veľmi výstižná skladba. Nech sa páči. Tiché
vesí. Keď sme tam to v kope, aby bolo jasné, kto za koho kope, tak oblečte si dresy. Thank you.